Mesto Holíč si po roku opäť uctilo prácu a poslanie svojich učiteľov. Súčasných i bývalých pedagógov pozvalo v posledný marcový deň na spoločnú oslavu ich sviatku. Po doznení neoficiálnej študentskej hymny v netradičnom podaní cymbalovej hudby sa prítomným pedagógom prihovoril primátor Zdenko Čambal. Vyjadril veľkú vďaku a úctu k ich náročnej práci, ktorou sa podieľajú na výchove najmladšej generácie. Na znak úcty i verejného uznania mesto Holíč aj tentoraz ocenilo učiteľov, sláviacich v tomto roku okrúhle životné jubileum. Blahoprianie a kvetinový či vecný dar si pri tejto príležitosti prevzali Jarmila Hrušecká, Eva Havlová, Jana Zétiová, Emília Ružičková, Zlatica Hološková, Pavel Sedlák, Igor Šúrek a Peter Šúrek. Svojím spôsobom je to také uznanie celoživotného, teda tej práce, ktorú realizujem v tej škole, a mám z toho taký dobrý pocit, ako ďakujem aj pánu, áno, vážim si to. No. Takže sú to veci, ktoré troška aj človeka nabudia a proste ženu ho do toho predu, lebo stáva sa, že už človek má toho aj dosť, troška vyhorený, aj roky idú, takže ďakujem ešte raz. Je to také zadosťučinenie za svoju prácu dlhoročnú, lebo 39 rokov som odrobila v školských službách. Prvých 10 rokov ako učiteľka po dedinách rôznych a potom ako vychovávateľka v školskom klube v Holíči a neskôr ako vedúca školského klubu. Symbolický darček a hudobnú gratuláciu odovzdala učiteľským oslávencom cymbalová muzika Lubomíra Gráfeho. Malým prekvapením prispeli aj organizátori slávnosti. Prostredníctvom videoprezentácie ukázali školu s jej bežným životom, žiakov i pedagógov a fotografie, ktoré oživili spomienky. O tom, že školský život je častokrát vďačným námetom pre filmy či piesne, potvrdila aj táto netradičná prezentácia, na ktorej sa autorsky podielali moderátori Hana Trúbová-Galková s Lukášom Vašíčkom a v úlohe kameramana a editora Jaroslav Stehlík. Spoločenské uznanie a zodpovedajúce finančné ohodnotenie v peknom, ale náročnom povolaní okrem iného popriali holíckym učiteľom v závere projekcie dve osobnosti holíckeho života, Viera Mikulášiková a Jan Rak. Profesiu učiteľa vnímam ako jednu z najkrajších profesí, pretože keď to človeka baví a každý deň sa teší do práce a teší sa na svoje deti, lebo sú to naše deti, takže a vidí nejaký výsledok práce, najmä ja každý rok, keď vyprevádzam dospelých ľudí po maturite do života, tak pre mňa to zmysel má. Učiteľ musí veci riešiť aj v rámci tých podmienok, ktoré sú teraz, aby všetko mal na bedrách učiteľ a zvládol tú výchovu, aj výučbu, je toho veľa. V závere oficiálnej časti programu študenti jednej z holíckych stredných odborných škôl malou prehliadkou svojho kulinárskeho umenia symbolicky pozvali na slávnostné občerstvenie. V priateľskej atmosfére pri pesničkách cymbalovej hudby sa mohli účastníci slávnosti až do neskorého večera porozprávať, spoločne si zaspomínať, prežiť pár príjemných chvíľ.